Je Minenku. To som vedavý, no povedz už. Lebo zlakol som sa ja. Máme defibrilátor. Ja, nerodíš, hej, nemá obsah. Zuzia, to bola otázka, alebo mali zakopať? Ne, nerodím, prenášam to prvé ešte. Paráda. No však by one and only kvások. Kvásky, kváskár. Kváskár. Ty si moja kváska. Lebo oni sa neustále rodia. Ale to je prudko hmatateľná vec. Hmatateľná, dokonca jedle. No, ale sú tam bubliny. A dokonca jedle. A skoro si odpadla z kvásku. Ale tak trošku to kváska zase... Kváska a zvieva. Kváska, kváska, odhaj vojsa, vo svetství. Poviem pravdu.